Čaute ľudia, po invázii challenge o zoblevaní vody na hlavu som sa rozhodol zaviesť nový challenge po vzore Sergeja Romaňuka, ktorého hlavnou myšlienkou bude spraviť naše Slovensko krajšie, teda čistejšie. Budete na to potrebovať približne takéto vrece, môže byť aj väčšie, nemusí byť PVC, môže byť papierové. Keď budete na to vrece, tak si nájdete taký kus prírody, kde uvidíte také smeti alebo smetisko, dačo nelegálne. Prídete tam s týmto vrecom, no a potom už je to jednoduché. Chytíte pravú ruku a vás si môžu aj ľavú. Uvidíte tu smeť, tak sa potom takto zohnete, hodíte ju do toho vreca a takto pokračujete s dohýňaním a vhádzaním tých smetí do vreca, až kým to vrece nebude plné. Keď bude to vrece plné, tak ho môžete ako zaviazať. Tí, čo nemajú takýto špagát, tak ho môžu ako zalepiť a potom vyhodiť do najbližšej prvej popolnice alebo smetiaka. A ako na konci každého správneho challengeu hádžem na zem rukavicu a vyzývam Jana Vaškevu, Joža Kokošku a Tomáša Popadiča. No a dokážte mi, či máte na to gule.